Vážený pán starosta, pani riaditeľka, je mi naozaj cťou, že môžem byť v kláštore pod Znievom, ktorá je známa táto lokalita tým, že medzi prvými 3 slovenskými gymnáziami bola práve táto obec. A preto sme sa rozhodli, že ju zvolíme ako miesto, kde aj oznámime rozdanie viac ako 29 miliónov eur slovenským školám, najmä základným a stredným z Modernizačného fondu. Pretože nám na ministerstve životného prostredia veľmi záleží, aby slovenské deti naozaj mali tie najlepšie podmienky na výučbu. Ja chcem poďakovať absolútne každému, kto v slovenskom školstve pracuje, kto je tam zamestnaný na akýchkoľvek úrovniach a venuje svoj čas a odovzdáva svoje vedomosti budúcej generácii a najmä im dáva tie ideály do života. A práve kláštor pod Znievom takým miestom bol. V roku 1869 tu vzniklo prvé slovenské vtedy katolické gymnázium. Vieme, že druhé mesto bolo Revúca a Svätý Martin. No a trvalo to tu 5 rokov a za 5 rokov samozrejme maďarizácia vtedy prinútila zavrieť toto gymnázium, ale v prvom ročníku bolo 73 žiakov. A teraz sa nachádzame v niečom, čo je taká nadstavba tohoto celého. Je to budova, ktorá má 90 rokov a rozdelili sme viac ako 2,2 milióny eur, ktoré pôjdu do obnovy celého tohoto komplexu. Bude sa meniť strecha, samozrejme, že všetky rozvody, budú tu solárne panely na streche, čím sa stane energeticky výrazne sebestačnejšie a vrátane baterkových úložisk. A chceme naozaj takto vyslať signál aj ostatným obciam a mestám, ktoré ak budú pripravené, tak majú šancu takéto projekty realizovať. Celkovo v tej prvej výzve Modernizačného fondu sme pridelili 27 mestám a obciam peniaze na takúto modernizáciu škôl. Keď som bol teraz v Kazachstane, tak som mal 3 separátne stretnutia s ministrami. Bolo to minister ekológie, potom minister vody, potom minister priemyslu. A povedali mi, že viete, to je také zvláštne, že my tu máme 3 ministerstva pre agendu, ktorú vy robíte sami. A tak to je, že na ministerstve životného prostredia sa snažíme nasmerovať peniaze aj, možno to na prvý pohľad môže sa zdať, že do iných rezortov. Viete, že obnovujeme športové areály, ihriska, ľadové plochy. A teraz naozaj našim absolútnym cieľom je, aby sa modernizovali aj priestory, v ktorých dochádza k výučbe a ku vzdelávaniu. No a chcem oceniť naozaj pána starostu, že ten projekt bol veľmi kvalitný. Veľmi myslím, že to všetci potvrdia. Celý proces prebehol transparentne. Zároveň sme veľmi radi, že môžeme v kláštore pod Znievom aj podporiť vodozádržné opatrenia za takmer asi 500 miliónov eur, čo opäť je vyvrátenie všetkých tých hlúpostí, ktoré v médiách rozprávali, že my posielame vodozadržné opatrenia nejakým súkromným firmám. Opak je pravdou. 144 miest a obcí bolo podporených na tento účel. A ak bola nejaká jedna výzva pre súkromný sektor, to len preto, že to korešponduje s operačným programom, ktorý tu bol. Takže som veľmi rád, pán starosta, rovnako pani riaditeľka, že vám môžeme odozdať toto potvrdenie o pridelení finančných prostriedkov. Ako vidíte, je to takmer 2,3 milióna eur. Naozaj budem rád, ak po všetkej tej oprave nás pozvete ešte raz, pretože to prostredie bude, myslím, úplne iné a každému sa to bude nielen lepšie študovať, ale rovnako aj lepšie vyučovať a rovnako teda budeme rádi, ak nám pripravíte slovenskému národu novú generáciu ľudí, ktorí po nás to tu prevezmú. Ďakujem veľmi pekne. Pán minister, ďakujem veľmi pekne. Ďakujem veľmi pekne za túto podporu do našej základnej školy Františka Hrušovského. Minulý rok táto škola oslavila 90 rokov. A keď mala pani riaditeľka prejav počas tých oslav, tak povedala, že čo by si želala pre túto školu. Povedala, že by chcela novú strechu, povedala, že by chcela nové rozvody, nové lampy. A keď prišiel ten papier od vás, tu sme večer sedeli doma z nedazvajky o 10:30, tu ťuklo, ozaj ako vravíte. Večer či dobro? Večer. To prišlo, kolega to našiel, to posielal, tak sme využili takú milú príležitosť, sme tu mali také spoločné zasadanie rady škôl a našej základnej školy a materskej školy, tam som to odozdal pani riaditeľke, že jej želanie sa splnilo. Želanie by sa mali plniť a tu je ten príklad toho, že v kláštore pod Znievom sa to tak stalo.
No a to, že to ministerstvo životného prostredia robí dobre, sme tiež dôkazom, lebo my od nich nemáme len túto jednu investíciu, ktorú tu ideme robiť do tejto rekonštrukcie, ale máme projekty dokopy za 3,6 milióna. Sú to vodozádržné opatrenia, potom tu máme zberný dvor a plus množstevný zber. Tak, pán minister, ďakujeme veľmi pekne, veľmi si to vážime. No a to, že či vás pozveme potom na to otvorenie, tak to je samozrejme. Ďakujem pekne. Ďakujem. Chcete pár slov? Nie, naozaj mi len ďakujem veľmi pekne a tešíme sa z toho všetkého, že dúfam, že sa nám to podarí všetko zrealizovať tak, ako je to naplánované a že to bude naozaj takým honosným, hodnotným miestom pre žiakov, ale aj pre učiteľov. Ja len ešte chcem poďakovať samozrejme našim zamestnancom na ministerstve životného prostredia, ktorý aj pán starosta mi to potvrdil, že naozaj tie výzvy sa rozbehli, že idú aj v logickom poradí, tak ako to potrebujú obce. No a osobitne ma vždy teší, všade kam prídem, že ma každý len teda mi potvrdí, že to je transparentné, nikto žiadny vyberači tu nebehajú, tak aj touto cestou chcem povedať, keby sa to kdekoľvek dialo, aby neváhali nás kontaktovať a verím, že budete vzorom preto, aby tí ostatní rovnako to takto dobre robili. Ďakujem pekne.